je našim tajným hosťom jedna osoba? Nie. Takže kapela, kapela. Je to slovenská kapela? Je. Je to kapela, ktorá nemá obdobu. To zase A majú hity? Majú. Jeden z nich si teda zaspievame. Ktorý si chce zaspievať ich hit? Ty povedz. Povedz, ktorú ja ti poviem. Incognito. Dnes o 20.35 na Jojke.